rozprávame sa o médiách, o spoločnosti, vzájomnej závislosti médií a spoločnosti. A sme sa dohodli, že je to pomerne štandardný priestor, v ktorom sa médiá môžu presadzovať. Na druhej strane tu zazneli také skeptické niektoré pohľady na tú kvalitu, na ich spracovanie, na témy, ktoré sa v médiách objavujú. Ja ako konzument alebo čitateľ, pozorovateľ médií takisto vnímam takú povrchnosť. Napríklad som si všimol, ako sú mnohé témy nedopracované. Každý deň som zavalovaný novými a novými témami, je ich prebytok, je ich veľa, ale na druhý deň prídu znova ďalšie, na tretí deň ďalšie, ale už neviem, čo sa stalo s tou prvou. Jednoducho som stále zavalovaný novými dátami, ale neviem, či je to moja chyba, alebo tie médiá tie témy nedosledujú. A to je iba jedna z ukážok, keď sa cítim stratený. Napriek prebytku informácií sa cítim stratený a musím si to sám potom dosledovať a nerobia to tie médiá za mňa napríklad. No ale to zase by som povedal, že to je aj trocha zodpovednosť toho čitateľa a tých divákov televíznych, že zase nemôže to byť tak, že dostanú všetci všetko hotové. Že zase, to je zase v niečom aj v poriadku, že je aj na čitateľovi a na ľuďoch, ktorí sledujú médiá, čítajú a kupujú si ich a sledujú, aby si sami oni vytvárali názor. Dostávajú veľa informácií, možno až protichodných často. Jedni hovoria, že toto je dobré a druhí o tom istom hovoria, že to je zlé. Že jedni hovoria, že toto je sociálne a druhí hovoria, že to naopak, že to je nesociálne, nejaké opatrenie alebo nejaká reforma. A je zase v niečom správne, že ľudia majú tú zodpovednosť sami sa v tom chcieť vyznať, troška nad tým premýšľať. Je samozrejme, že médiá by mali prinášať veci zrozumiteľné a nejakým spôsobom vysvetlené, ale zase by som to nestával tak, že z médií by malo byť všetko jasné. Médiá sú len médiá. Médiá nie sú... Ja, ktorý si myslím, že existuje pravda a lož, a ja si myslím, že pravda sa dá zistiť, tak súčasne ale tvrdím, že médiá nie sú orgánmi pravdy. Médiá sú médiá. Ja, keď píšem článok, snažím sa, aby bol pravdivý, ale ja nie som pravda, ani žiaden novinár nie je pravda, ani žiadne médium nie je pravda, okrem denníka Pravda, ktorý ale tiež nie je celkom pravda, tak není správne očakávať od médií nejakú absolútnu pravdu. Že je úplne správne, že každý čitateľ a každý divák si musí vytvárať názor sám. Ťažko, namáhavo, často cestou omylov. Neočakával by som od médií viac, než môžu poskytnúť. No, ale v jednej veci máte pravdu, že a nie je to len problém slovenských médií, že prídu, otvoria tému a potom ako keby na ňu zabudli. Ako keby nebola sila v tých novinároch dotiahnuť do konca. Je to tak a je to spôsobené aj neprofesionalitou tých novinárov, aj možno tým, že ako keby tie médiá cítili, že ľudia už nechcú v tom pokračovať ďalej. Ale podľa mňa je to na škodu, pretože keď sa nájde nejaký problém, ten novinár by ho mal dotiahnuť až do konca, čiže doraziť ho úplne, áno? Keď to neurobí, zostáva tá otázka taká otvorená a tí ľudia sa pýtajú, na čo je to dobré, že ste nám toto ukázali len. Áno, ale zase má to druhú stranu, že skúste sa vžiť do role toho média. Zase poviem príklad. My sme minulý týždeň priniesli v časopise Týždeň kauzu Cervanová úplne inak. Tí obvinení, ktorí sú už odsúdení, viacerí sú vo väzení, tí, čo ešte nie sú vo väzení, prešli detektorom lží a podľa detektora lží neklamú, keď hovoria, že nemajú s tou vraždou nič spoločné. Dobre, my sme tomu venovali 12 strán, veľa práce v tom bolo. No dobré, a teraz, to bolo minulý týždeň, a teraz v ďalšom čísle, čo máme dotiahnuť? To je dotiahnuté. Nie je to možno prípad tento. No nejde o to, ale ja si myslím, že to je veľa prípadov, že keď v novinách čítame tie všelijaké škandály o tunelovaní v 90. rokoch, alebo o únose, alebo o vražde Remiáša, alebo aj o čudných tendroch na rôznych ministerstvách, no čo má ten novinár viac dotiahnuť? Ja si myslím, že tam je iný problém, že
u nás je to tak, že takéto kauzy sa uverejnia. A nič sa s V iných krajinách by na základe toho odstupovali ľudia. Ministri, vlády, úradníci. Alebo iné orgány by konali. U nás zostane to len v tom médiu. Ja si myslím, že to médium v tom splnilo svoju rolu. Ten, kto nesplnil svoju rolu, je niekde inde než v médiách. A keď hovoríš o tej Cervanovej, no príklad toho je Cervanová. My sme v Reportéroch kauzu Cervanová hrali 2-krát. A potom sme ju chceli ešte raz, lebo sme cítili, že proste je to nejak, že ten prípad nie je ukončený spravodlivo voči tým 6 či 7 ľuďom. A ja som sa postavil proti tomu, aby sme to znovu vysiali, lebo sme nevedeli, ako ďalej. Proste nám to pripadalo, že nič nové a že zase len budeme tvrdiť, že niečo. No a finta je v tom, že potom došlo nejaké iné médium, nejaké noviny a objavili nejaký spôsob, kde sa ukázalo, že naozaj, že proste to môže byť fakt inak. Áno? A uvidíte tento týždeň, prídu ďalšie médiá, ďalšie televízie s nejakým pokračovaním toho, čiže vždy to záleží aj od toho, že či tí novinári nájdu spôsob, ako v tom pokračovať. Áno? Ale čo je fakt zásadný problém, je to, že tu aj novinári odhalia minimálne raz za týždeň vidím, odhalia veci, ktoré si hovorím, tak teraz ten človek by mal byť obžalovaný. A nedieje sa nič. Áno. Vôbec nič. To je, čo sa týka kauz. A teraz zase musím povedať niečo proti nám, novinárom, že tu existuje taká predstava, ako keby, že vlastne urobiť dobrý článok, zaujímavý článok, priniesť nejakú kauzu, priniesť nejaký zaujímavý pohľad na niečo, že to je len vec, že to je jednoduché. Že vlastne každý novinár by to mal. No ale moja skúsenosť za tých 17 rokov je úplne iná. Ja som presvedčený o tom, že novinár je taký istý človek ako každý iný. A keď sa stretávame hoci kde s ľuďmi, tak niekto proste nám má čo povedať, cítime to, a niekto nám nemá čo povedať, sú to len prázdne reči, alebo ani žiadne reči. A to je rozhodujúce aj u novinára. To sa nedá naštudovať, alebo to sa nedá nejako technicky urobiť, že byť dôslednejší, alebo byť pripravenejší. To všetko áno, ale to podstatné je, že ten článok je iba odrazom toho, aký je ten novinár vnútri. Ten článok je iba odrazom plitkosti alebo bohatosti jeho vnútra. To nie je vec štúdia, ani to nie je vec nejakej technickej pripravenosti. A preto si myslím, že pomocou pre slovenskú žurnalistiku nie sú väčšie kurzy, viac peňazí, viac technických prostriedkov, lepšie zákony. To všetko zase áno. Ale to podstatné je, aby za novinárov išli ľudia, ktorí niečo v sebe nosia, ktorí aspoň majú nejaké presvedčenie o niečom, také či onaké, ale aspoň niečomu veria, niečo si myslia, niečo chcú. Ten problém je ten, že za novinárov idú často prázdni ľudia. A od prázdnych ľudí budeme zbytočne očakávať neprázdne články. To sa proste nedá urobiť. A preto ja sa vraciam stále k tomu, čo sme hovorili na začiatku, že kľúčový problém a kľúčová cesta k riešeniu toho problému je v ľuďoch. Že trebalo by, aby žurnalistika získala späť svoju stratenú povesť, že je to nejaké cnostné zamestnanie, že je to profesia, ktorá má cenu, ktorá má svoju váhu. A o to sa ale musíme pričiniť my, novinári. To sa nedá zákonmi, politikmi, ničím iným. No, že proste ľudia, ktorí sú osobnosťami, bohatí a vedia presvedčivo svoju robotu robiť. Matúš, ty študuješ žurnalistiku. Aká generácia žurnalistov, novinárov prichádza do médií, aby tie médiá boli bohaté, presvedčivé, ľudsky zaujímavé? Závisí to len na nich. Ako od školy to nedostanú žiaľ do vienka. Takto ja mám svojich spolužiakov veľmi rád a možno to je, nechcem povedať to jediné, ale to z toho mála, čo ma na tej škole ešte drží. Taký nejaký pocit blízkosti s spolužiakmi. Čo ja zase badám je to, že mnohí, čo to študujú, to vlastne nechcú robiť. Mňa sa z okolností niekedy... Prečo to študujú potom? Neviem, ale normálne, ako stalo sa mi, hej, že sa ma spolužiačky pýtali, že či